Dobrý deň prajeme, sledujete 24 podcast, moje meno je Barbora Janošová, no a dnes tu vítame pani ministerku spravodlivosti Máriu Kolíkovu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, dobrý deň. A taktiež tu vítam Kseniu Makarovú z nadácie Zastavme korupciu, ktorá sa venuje aj tej téme, ktorú dnes budeme rozoberať. Dobrý deň. deň. A teda, aby som povedala viac k tej téme, aby som to povedala tak ľudsky a nie v tých právnych formulkách, tak budeme sa vlastne rozprávať o tom, aby v prípade rozvodu rodičov alebo rozchodu bola tá následná starostlivosť o dieťa urobená tak, aby to bolo v najlepšom záujme toho dieťaťa, ak by som to tak teda mala zhrnúť. A úplne na úvod by som chcela poprosiť, či by sme si vedeli povedať naozaj stručne v bodoch čo sú tie hlavné problémy a úskalia, ktoré treba riešiť, aby tá situácia sa zlepšila. Takže najskôr pani ministerka, prosím. myslím si, že v prvom rade je kľúčové, aby o veciach, ktoré sú s rodinou, naozaj rozhodoval sudca, ktorý v tej téme sa odborne vyzná, má k tomu aj primeraný cit. Myslím si, že by to naozaj mal byť sudca, ktorý rodinu agendu robiť chce. To je ten prvý bod. A, a, a systém musí byť tomu, e, tomu vytvoriť podmienky, aby to tak bolo. To je prvá vec. E, ďalšia vec je, musia byť tak samozrejme nastavené procesné pravidlá, aby e, nemali sme priete aj v konaní, aby, dá sa povedať, ohľadom jednej rodiny sa nám nestalo, že viacerí sudcovia sa musia v podstate s tou istou situáciou oboznámiť, a pri tej istej rodine vstupujú viacerí sudcovia bez ohľadu na to, že by niekto z nich mal byť zaujatý, mm -hmm. ale systém proste tomuto vytvára bohužiaľ priveľký priestor. A, a tretia vec je, že myslím si, že systém by mal byť aj viac nápomocný tomu, aby sme využívali nové nástroje pri rozhodovaní o tom, čo je v záujme dieťaťa. Hovorí sa tomu tiež multidisciplinárny prístup. Uh, niekto používa tiež uh, k tomu pojem uh, Kochem. Uh, ja skôr mám radšej, keď poviem multidisciplinárny prístup, lebo potom si niekto začne vyhľadávať Google, Kochem a všelí čo k tomu nájde. Ja si myslím, že podstatné je, čo to vlastne, čo chcem povedať. Takže že vlastne zapája sa viac, teda viac ľudí. zapojiť všetkých, čo už majú čo do toho povedať. Uh -huh. uh, príslušný... A kurátor, ktorý je tu z, z Úradu práce sociálnych vecí a rodiny. Mm a prípadne psychológ uh -huh. a prípadne aj mediátor, ak je to možné, aj v nejakej miere uh, niekomu pomôže štát. To znamená, uh -huh. prípadne aj uhradí uh, niektoré z tých služieb, ak Čiže... je to potrebné pre rodinu. Čiže tieto tri veci, uh, ja poprosím Kseniu Makarovu, vie, vy viete doplniť možno pani ministerku, alebo teda uh, doplniť tie informácie, ktoré hovorila? Uh, jasne, my sme v tejto oblasti žiaľ identifikovali via, veľa vecí, ktoré sa tam nakopili a ktoré nepomáhajú celej tej oblasti, či už sú to napríklad tie dlhé uh, súdne konania, uh, že sa nerešpektujú súdne rozhodnutia. Potom sa na súdoch vlastne nedostatočne vykonáva to, čo rozhodli na papieri v praxi. Veľkým problémom pre Slovensko sú medzinárodné rozhody, najmä keď sa vlastne dieťa presunie na Slovensko a možno, ako, môžem požiadať slovo únos a, a určite by pomohlo, a pomohlo veci, keby boli na úradoch práce a, kvalifikovanejší, lepšie platení ľudia a, aj so silnejším postavením. V neposlednom rade sa tu opakovane medializovala téma výmeny alebo nového komisára pre deti, takže je tam čo zlepšovať. Tak ešte, ešte doplním tú úvodnú otázku tiež teda tak veľmi stručne, aby sme si vedeli tie veci pomenovať. To znamená, je problém viac v tom, že nie je nastavený správne legislatívny rámec, alebo je problém v tom, ako subjektívne niekedy možno sudcovia rozhodujú, alebo sa boja nejakých nových prístupov a nov novších rozhodnutí. Ja myslím, že asi sa nedá povedať, že iba jedno opatrenie, ale skutočne tých opatrení je potrebné prijať súčasne viac. Uh -huh. A tak sa na to pozeráme aj na ministerstve, že aj tu musíme do toho vložiť multidisciplinárny prístup, že to nie je naozaj len o legislatíve, je to aj o vytvorení podmienok na súdoch. Veľmi tomu pomôže teraz nová súdna mapa. Uh -huh. By som povedala, že jedna z priorít v rámci súdnej mapy bolo tú novú reorganizáciu súdov mať tak, aby sme mali rodinného súdcu na prvostupňovom súde, ale aj na odvolácom súde. Dnes na odvolácom súde. Nemáme ani jedného sudcu, ktorý by robil len rodinu agendou. Mm. A, a poprosíme aj Xeniu na túto otázku, že, možno, že čo je hlavným dôvodom, alebo teda z týchto možno viac vecí, alebo čo je väčším výnikom, že napríklad naozaj sa stáva, sledujeme to v médiách, že niektorí rodičia sa stiažujú, že napriek tomu, že všetko robia podľa zákona, mm. ako majú, tak tie deti nevidia, ja neviem, aj rok, alebo aj dlhšie. Áno, áno, ten systém je v súčasnosti, vidíme to, že je nastavený tak, že toleruje to, že jeden z rodičov, ktorý má zverené deti, dokáže roky bez sankcií blokovať druhého rodiča tých detí, napriek tomu, že ten rodič má podľa znalcov a podľa súdu a podľa najlepšieho zájmu dieťaťa by sa mal s ním vydať. Dobre, tak poďme si to rozmeniť na drobné, aby sme teda vedeli si povedať, že aby to takto nebolo do budúcnosti, neviem, či môžem vôbec akože byť taká drzá a na úvod sa spýtať pani ministerka ešte, že, že, či, že, že či vlastne sa dočkáme, keď teda za nejaký rok alebo za dva toho, že naozaj sa nebudeme musieť rozprávať o týchto uh -huh. prípadoch a bude tam cítelná zmena, naozaj tí uh -huh. rodičia to budú, že, že cítiť. Uh -huh. No, my máme, by som povedal, že pracujeme naozaj na viacerých, na viacerých úrovniach. Máme súčasne teraz v legislatívnom procese zmenu pravidel, ktoré súvisia mm -hmm. práve s agendou súdenia sa práve pri týchto rodinných veciach, kde napríklad zavádzame podľa mňa kľúčový nástroj, že ak ohľadom jednej rodiny už rozhoduje súca, všetky, všetky ďalšie veci mu napadajú. To je podľa mňa jedna z kľúčových vecí. Potom napríklad pri výkone rozhodnutia, mm -hmm. aby sme ich urýchlili, tak sme vlastne stanovili tiež lehotu, dokedy by tie veci mali byť rozhodnuté. To si ešte povieme A pri tiež. výkone tiež tam zavádzame to, že súd sa obligatorne bude musieť robiť pojednávanie. O toho očakávame, že... Ak sa teda neplní, je dobré, aby tá autorita sudcu sa objavila čo najskôr v, v kontakte s rodičmi, alebo teda s tými, ktorí, nemusia to byť vždy priamo rodičia, ktorý, ktorým sú zverené deti. Teraz myslím, ako by logicky rodičia ktorí sa teda o dieťa majú starať a, a aby čo najskôr zistil, v čom je problém, a môže niekedy stačiť dohovor, aby sa začalo plniť. Aj, um, alebo vôbec, keď má nastať aj potom ten nutený výkon, tak si myslím, že čo najskôr je dôležité, aby ten kontakt s ním bol. Takže to sú tie procesné pravidlá. My súčasne máme rozbehnutý projekt, ktorý je zameraný práve na rodinné súdy s tým, že zavádzame dve nové role na súdoch a to je rola tzv. koordinátora, ktorý nie je sudcom, ale vlastne jeho úlohou je identifikovať spory, ktoré sa týkajú detí, pri ktorých existuje šanca, respektíve nie sú tam žiadne kontradikcie k tomu, že by, že by nebolo vhodné, aby došlo k dohode rodičov, napríklad zjavné sexuálne zneužívanie alebo domáce mm -hmm. násilie, takéto nejaké zjavné kontraindikcie. Ak tam nie sú, tak vlastne rolo toho koordinátora je vytipovať tieto veci, čo najskôr robiť stretnutie s rodičmi, vlastne pripraviť tú vec už pre toho mm -hmm. súdcu a povedať rodičom, čo všetko ich čaká. A, a môže to viesť vlastne k tomu, že tí rodičia sa nakoniec dohodnú. A zrejme to urýchli tie procesy. Mm -hmm. A to je vlastne tá prvá téma, ktorú by sme sa mohli zaoberať. To sú tie prieťahy vlastne? A ako dlho trvajú podľa vašich štatistík uh, tieto, tieto spory a ktoré sú možno tie najdlhšie, ktoré mm. evidujete na Slovensku? No, treba povedať, že keby sme sa pozreli iba štatisticky na to, že aká je priemerka za celý rok, tak za predchádzajúci rok uh, priemerne vlastne tie spory, ktoré súvisia s, s deťmi, tak uh, sú niečo medzi 7 až 8 mesiacmi. To znamená priemerne za všetky prípady, vlastne, ktoré prichádzajú na súdy. Ale súčasne od roku 2020 evidujeme, že nám narastá počet prípadov, ktoré sú dlhé 3, 4 aj 5 rokov. To znamená síce evidujeme, by sme také určité zníženie priemeru všetkých vecí, ale na druhej strane nám narastá počet vecí, ktoré bohužiaľ sú takéto dlhé. A Ksenia, vy ste hovorili, že vlastne je to veľmi, z vašich skúseností je to veľmi regionálne, že vlastne ten rodič môže mať šťastie na taký súd, ktorý rozhoduje rýchlo, ale vlastne môže mať aj smolu na nejaký súd, ktorý naozaj dlho mu trvá, než rozhodne. Áno, Keď nastúpila teréšia vláda, tak tie štatistiky ukazovali, že tie rozdiely sú až v násobkoch uh -huh. medzi jednotlivými súdmi. Napríklad zatiaľ, čo v Polskej Bystrici alebo v Ružomberku okolo roku 2019-2020 trvalo v priemere tieto spory do 4, mesiac 4 mesiace. Tak v okresoch v Bratislave, Žiline, ale aj napríklad na okresnom súde Pezinku trvali cez rok. Uh -huh. Takže naozaj niektoré súdy sú aj objektívne zaťažené viacerými prípadmi, ale možno, že by pomohlo viac tých sudcov, áno, tá špecializácia, ako to už spomínala pani ministerka, by tomu určite pomohla a aj stanovenie lehot pre niektoré, pre niektoré úkony. To znamená, že bude takéto niečo okrem tej špecializácie, ustanovíte nejaké uh, tie lehoty, lenže otázka druhá je, že ak ich stanovíte, budú aj nejaké reálne postihy za to, keď nebudú dodržané? No, treba povedať, že v zásade tá všeobecná lehota tu je, že takéto spory majú skončiť do 6 mesiacov. To, čo považujem za kľúčové, je, že uh, má to priniesť práve reorganizácia súdov, ktorá má následiť už 1. januáru 2023, to je tá toľko mm -hmm. diskutovaná súdna mapa, a to je úplne kľúčová pre rodinoprávnu agendu. Osobitne v Bratislave a v Košiciach, kde práve máme tie súdy, nevšetky okresné súdy v Bratislave Košiciach sú poznamenané tým, že sú tam aj takéto dlhé prieťahy v konaniach ohľadom, ohľadom detí. Ale tým, že my vytvoríme jeden rodinný súd pre celú Bratislavu a vlastne rovnako, to tak bude aj v Košiciach, tak my rovnomerne zaťažíme všetkých súdcov v rámci Bratislavy, ktorí robia rodinnú agendu. A tým pádom vlastne prirodzene primerane budú zaťažení tí sudcovia aj tými ťažšími vecami. Takže už len toto pomôže tomu, že sa tí sudcovia, uh, budú uh, v, v pomernom počte veci sa im budú venovať. Uh, už to by malo pomôcť tomu, že by tie veci mohli zrýchlejšie a samozrejme aj to, že budú robiť len rodinné veci. To, ako to je v tomto veľký krok? Ja rozumiem, len je tu je taká, možno to, teda nie je to pozitívna motivácia, ale predsa len nepomohlo by aj to, že naozaj tí súdcovia by mali obavy z toho, že ja neviem, uh, nerozhodnú uh, v tej lehotele vo Ksenia, A vy ste mi spomínali, ako to vlastne je. Uh, pokiaľ aj uh, sa zistí, že naozaj je, bol tam nejaký. Bol boli tam prieťahy, zistí sa to, má to nejaký reálny efekt a dopad na to, aká potom je situácia v tom, v tom spore, alebo sa to len zaklada do spisu jednoducho? Z našich skúsenosti a možno má pani ministerka opravy, ale e, sú aj rozhodnutia ústavných súdov, že kde boli potvrdené prieťahy práve v týchto citlivých prípadoch sporov o deti, a kde vlastne štát platil odškodné tým rodičom, ale ako, nevy, ako nám chýba vyvodenie tej zodpovednosti, že samozrejme stane sa, že m, sudca alebo sa vymení sudca v jednom prípade a tým sa to mm -hmm. naťahuje a tak ďalej, ale ak sa naozaj opakujú tí istí sudcovia a okolo nich nejaké nešnadarné kroky, tak chýba nám ako, aj také B, ako keby taký zdvinutý prst, aby sa to vlastne neopakovalo. No, to som sa práve chcela mm -hmm. spýtať, lebo rozumiem tomu, že budú špecializované súdy, špecializovaný sudca, ale predsa len stať sa to proste môže, že či tam mm -hmm. bude takáto záruka tak ja vyvodzujem priebežne zodpovednosť voči sudcom, osobitne v, v konaniach, ktoré súvisia s deťmi. Takže samozrejme berem do úvahy to, že uh, je tu stanovený aj nejaký predpoklad, v akom čase má tá vec skončiť. A ak neskončí, tak samozrejme, že ak takáto vec mi príde na stôl, tak sa vysporiadvame s tým, že či tie dôvody, pre ktoré tá vec neskončila v primeranom čase, sú na strane sudcu a ak áno, tak vyvod, mm -hmm. vyvodzujem zodpovednosť. Takže ak samozrejme je tu takáto nejaká skúsenosť s nejakými sudcami, kde by to malo byť na výhodne zodpovednosti, potom to dostať na stôl. Je pravdou, že často k tým prieťahom dochádza aj kvôli tomu, že nám vypadnú sudcovia zo systému, nastupuje nový sudca a osobitne potom na súdoch na tých menších alebo na tých, ktoré sú v tom čase nejak zaťažené viac alebo zložitejšími prípadmi, tak môže dojsť k tomu, že kým sa ten sudca samozrejme zapracuje, alebo sa to dostane k súdcom, ktorí tú agendu nerobia, tak tam nastávajú najčastejšie prieťahy. Takže preto to spájanie vlastne tých súdov do väčších obvodov, napríklad aj tomu, to by malo zabrániť. Preto sme toľko trvali na tom, aby ten základný princíp, na základe ktorého sa spájajú tie pracoviská súdov, teda tie dnešné súdy, bol založený na tom, že sú tam najmenej traja súdcovia práve pre rodinu agendu. Uh -huh. Lebo tým pádom, keď jeden z nich vypadne, Mám tam ešte stále najmenej dvoch, medzi ktorými môže byť náhodný výber. Mm. To znamená, že tie veci potom treťom súdcovi môžu tí dvaja prebrať. A sú to súdcovia, ktorí robia rodinnú agendu. To je úplne kľúčová vec, lebo práve keď vám vypadne súdca, mm -hmm. a to môže byť kariérny rast, to môže byť PNK, to môže byť rodičovská, materská Ružne. a tak ďalej, tak v, v, v týchto situáciách sa práve stane to potom, že e, na súdoch, čo je vlastne, keďže my sme teraz vlastne skrátili, teraz menšili ten počet obvodov z 54, pôvodný návrh bol na 30, teraz je to 33, tak to vám len ukazuje, že vlastne my sme to nastali na základe toho, aby sme vytvorili tento priestor mať aspoň troch. Takže v tých vyše 20 ten priestor taký doteraz nebol. Hej? To znamená, že tam, keď ten súca vypadol a e, robil rodinnú agendu, aj... Uh -huh. tak potom tie veci sa rozhodli medzi súdcov, ktorí s ňou vlastne nič nemali spoločné. A tam na týchto súdoch sa práve deje to, že ten súdca rieši chvíľu trestnú agendu, obchodnú potom, agendu, rodinnú agendu. Uh -huh. To je veľmi zlé, tam akože nie je šanca, aby ste mali aj cit pre to, čo je dôležité brať do úvahy pri tej rodine. Rozumiem, tento efekt uh, asi agende. ešte uvidíme, teda časom, hej. Ale ešte, keby som vedela uzavrieť tú tému tých prieťahov, ja tu mám dve poznámky. A pokojne uh -huh. ma opravte, lebo naozaj to sú veci, ktoré som len v nejakom kontexte zistila, čo mi písali rodičia, že súd čaká, kým dobehnú nejaké iné podanie v tom rodinnom až potom vlastne príde k nejakému definitívnemu záveru. Niekedy to napríklad, že ja neviem, čaká sa na odvolanie, ale nemôže prísť tým pádom k výkonu toho rozhodnutia a sa to odkladá mesiace, mesiace mm -hmm. ďalej, hej. Či sa toto zmení? A druhú poznámku, ktorú mám, čo som sa s tým stretla, čo mi rodičia hovorili, že veľmi dlho sa čaká na znalecké posudky, že ten znalecký posudok vlastne odloží to definitívne rozhodnutie niekedy aj o rok, hej. Uh, to sú zase veci, ktoré treba robiť, alebo kroky, aby sa nám zvýšil počet, počet znalcov, ktorí sa venujú tejto téme. A stane Tam... sa to? Snažíme sa, ale to, to oslovili sme teraz uh, viaceré organizácie práve preto, aby sme rozšírili tento okruh. Tak to samozrejme na dobrovoľnej mm. báze. Znalcom nemôžete učiť niekoho, kto s ním nechce byť. Musíte splniť uh, podmienky, ktoré sú stanovené zákonom. podľa zákon je nastavený dobre. A znalcov, ktorých máme pre túto agendu, nie je dosť. Uh -huh. To je pravda. Takže ale robíme k tomu kroky, aby sme aj tu rozšírili vlastne tento počet. Uh, nemôže byť to, to rozšírenie na úkor kvality, takže nemyslím si, že tá cesta by bola, že by sme znížili tie podmienky, ale robíme všetko preto, uh -huh. aby sme rozšírili tento počet. Uh, aj, a iniciatívne oslovujeme vlastne organizácie, uh -huh. uh, aj vzdelávacie, uh, aby sme uh, tento počet rozšírili. To je, to je jedna vec. Uh, druhá, druhá vec je, čo sme už urobili a je to otázkou m, najbližších týždňov, e, mesiacov, dá sa lebo musí dobehnúť celý legislatívny proces, ale tie nové pravidlá, ktoré sú teraz už v procese, ktoré chceme zaviesť, je práve to, že e, máte e, spor o dieťa a v súvislosti s ním sa vám rozbehne konanie, ktoré súvisí s výživným, potom je tam protinávrh zo strany druhého rodiča a ten súčasný systém uh, vám umožňuje, aby vlastne každé toto podanie napadlo inému sudcovi. Mm -hmm. Čiže to a, je zase to zjednotenie no, vlastne. A potom samozrejme sudcov. ten rodičov, ktorý nemusí mať mm. úplne kalé úmysly, tak môže aj zneužívať systém, čo mu dáva možnosť, že ale kým rozhodneme uh, o tej inej veci... Tak o mojom vôčiť... návrhu nemôžete o tomto. No, a to vlastne chceme zabrániť, um, aj, lebo je to aj zbytočné míňanie kapacity tých sudcov, ktorí sa na nanovo musia oboznovať samozrejme s, s tou situáciou v tej rodine. Je to, čo som povedala na začiatku, že ak vlastne s tou rodinou že jeden sudca pracuje, všetky ďalšie veci napadnú nemu. A ja si myslím, že to asi spôsobí aj to, že sa nebude tak nadužívať uh, ďalší návrh zo strany rodičov uh -huh. tých, ktorí to chcú naťahovať, ďalšie, pretože sa to konanie, dostane hej. tomu istému. Súhlasíte s tým, a prípadne, čo sú tie veci ešte, ktoré vy vnímate ako problém, čo spôsobuje tieto prítej? Áno, určite to, tá zmena, ktorá sa chystá, ak to bude všetko v súlade, tak v legislatívnom procese, tak od decembra by to už mohlo platiť. Plus tá špecializácia sudcov by určite pomohla zjednodušiť a a zrýchli ten, ten, ten samotný priebeh toho súdneho konania alebo toho sporu, pretože naozaj som bola svetkom niekedy v, v, v niektorých prípadoch na súde, že skúsený, ak bol na jednej strane na u jedného rodiča časť, veľmi skúsený uh, advokát, tak on bol pánom toho sporu a nie ten sudca. Takže uh -huh. on ako prevzal iniciatívu a on ako keby organizoval priebeh toho, uh -huh. toho sporu. Takže toto určite pomôže. V čom ja vidím veľký problém a zatiaľ som si nevšimla, že by sa to v tej novele uh, civilného mimosporu poriadku riešilo, je používanie sankcií. To je vlastne uh -huh. prípad, keď presne že jeden rodič, ktorý má zverené dieťa, blokuje to dieťa od toho druhého rodiča. On sa k nemu nevie dostať napriek tomu, že má papier od súdu, ale ten prvý rodič nedostáva sankcie napriek tomu, že legislatíva tie sankcie ponúka. Môžu byť napríklad udelené až do výšky tisíc eur aj opakovane nerespektuje vlastne uh, ten kontakt s tým druhým rodičom. Um, uh, stretla som sa vo veľmi málo prípadov, že sudcovia tieto sankcie využívali, čo by ale mohlo byť naozaj uh, ako výchovným prostriedkom. To bola práve tá druhá téma, že vlastne, áno, veľa, veľa rodičov hovorí, že áno, ja mám rozhodnutie súdu, ale proste je to len papier. Mm -hmm. V praxi sa to uh, nevykonáva a uh, teda je to naozaj tak, ako hovorí aj uh, Ksenia, že naozaj uh, reálne tí sudcovia neudelujú tieto sankcie, tie pokuty a tak. A máte o tom nejaké štatistiky? Uh, to vám teraz neviem povedať štatistiku, ktorá by znamenala, že koľko, pokud sa udelilo alebo neudelilo, takúto štatistiku nemám. Uh -huh. Ale um, neviem, či by to bola aj úplne vypovedná hodnota k tomu, uh -huh. že v, v akej miere vlastne to bolo alebo nebolo efektívne použité. To, čo, sa, to, čo my sme mali zabrániť a tiež tá nová legislatíva uh, by mala no, priniesť ako veľké novú je, že uh, ak už súca rozhodne, O, o tom, ako majú byť usporiadané veci v rodine. Tak uh, ak sa uh, to rozhodnutie nerešpektuje, tak on bude ten, kto ho bude vykonávať. A toto je tiež obrovský krok, pretože to znamená, že už nepríde ďalší sudca, ktorý sa bude zaoberať tým, o čom to celé je, vie presne, prečo tak rozhodol a on sa vlastne má postarať o to, aby sa to rozhodnutie vykonalo. Uh, takže okrem toho, že vlastne skrátime tú možnosť obštrukcií v, v rámci toho konania vlastne o tom, ako to má byť, tak potom chceme skrátiť aj tie ďalšie možné obštrukcie. Keď sa k tomu dostane súdca, ktorý vlastne nevie, aká tá situácia v rodine je, a je to pre ňoho nové, tak vlastne on už o tom vie a už iba rieši, sa to nerešpektuje. A ešte sme zaviedli to, že, že vlastne musí sa s tými rodičmi stretnúť čo najskôr a zaviedli sme povinnosť pojednávania aj pri tom výkone rozhodnutia. Takže predstavte si situáciu teraz po novom je, že Uh, k jednému sudcovi sa všetko zbieha, uh, urobí rozhodnutie, uh, mohlo to byť ťažké rozhodnutie, ku ktorému dospel a potom zistí, že sa tá vec uh, nerespektuje v tej veci to rozhodnutie a on je ten, kto to vykonáva. Tak ja si myslím, že toto spôsobí, ja si myslím, že veľký tlak aj zo strany toho sudcu, že má záujem predsa na to, aby to jeho rozhodnutie bolo rešpektované. Len, a ak... stretne sa s tými rodičmi a myslím si, že im to bude vedieť veľmi zrozumiteľne vysvetliť, že čo ich čaká, ak to nebudú rešpektovať. Len, Jedná, ak som to druhá. správne ja pochopila, tak problém je ten, že táto možnosť je tu aj dnes. Hej? je tu mož možnosť tých sankcií, ale otázka je, že prečo? prečo proste sa to nevykonáva, prečo tí sudcovia aj to nevyužívajú, tie páky, ktoré majú. Lebo ak som to správne pochopila, naozaj som sa stretla aj ja s tým, mm -hmm. že, že ten sudca nakoniec ako keby sa stránil toho, vykonať, naozaj byť dôsledný a vykonať niečo také, ako dať pokutu alebo tú exekúciu, o ktorej sa ešte teda budeme nejako detailnejšie rozprávať. Ja si myslím, že sú tam základné dva dôvody. Jeden je ten, že nemusí mať jasno v tom, aká je situácia naozaj v rodine, lebo sa musí na novo s tým oboznámiť. A to je prvá vec. A druhá vec je, že nemusí mať dostatočný cit pre tú rodinoprávnu agendu, pretože Či... tí sudcovia dnes robia aj iné veci. Takže uh, to si myslím, že toto by, sme, toto by sme, mali zásadne zmeniť vlastne teraz, už k 1. januáru by sa to malo zásadne zmeniť. Takže uh, myslím si, že toto budú kľúčové veci, ktoré sa udejú a potom samozrejme, že to treba sledovať, čo sa dá urobiť ešte viac. Vy ste mali aj štatistiku, že koľko je vlastne tých žiadostí rodičov, kde naozaj nevidia napríklad svoje deti, chcú ich vidieť, požiadajú súd o to, aby vykonal tú exekúciu, mm -hmm. ale vlastne koľko z nich sa reálne potom urobí? Uh, Vlastne ide o návrh na výkon súdneho rozhodnutia, ano. to je ako keby krajná možnosť, že ten rodič naozaj požiada ten súd, aby v realite v praxi vykonal to, čo napísal na papier a prišiel aj s tým rodičom a zobral to dieťa v stanovenom čase a dal mu ho. Je to krajná možnosť, povieme aj teda divákom, ano, ano. Aho, čo sledujú. teda robí ako sa to nie, naozaj len v prípadoch, a... ktoré sú nevyhnutné, a naozaj ten súd je tam na to, aby povedal, že nie je to teraz je. Nie to ideálna situácia najmä, ak to dieťa toho druh druhého rodiča nevidelo napríklad aj niekoľko rokov, tak je to ako naozaj neúplne ideálna situácia pre to dieťa najmä ale e, ročne chodí podľa našich e, údajov, ktoré máme z ministerstva spravodlivosti, návrhov okolo 600-700 kaž, každý rok. E, treba povedať, že z pohľadu všetkých prípadov tej agendy, ktorá sa týka mm. práv maloletých, je o nejaké veľké číslo, mm. je to zhruba 5%, čiže nie je to ako nejaký veľký, e, veľký počet, ale z tých 600-700 prípadov sa ročne sudcovia vybavia asi 100, čiže každý 6-7 prípad sa reálne ako aj budú súd teda príjme a vykoná mm. to, alebo ho aj môže odmietnúť ale ostatné prípady sa vlastne ako prenášajú. Čiže každý šiestý vlastne sa áno, realizuje. Áno, pretože doteraz tie súdy nemali na to stanovenú lehotu, do ktorých musia o tom mm. rozhodnúť. To sa tiež má zmeniť. Do 6 mesiacov, mesiacov, podľa navrhu. Čo je... A plus ešte má byť aj pojednávanie vlastne, takže to sú dve kľúčové veci, ktoré majú byť s výkonom. A ako zo so že ešte aj to, že má to byť súdca, ktorý rozhodol v tej veci. Je to ako, že to celé skráti, by malo celé skrátiť aj to konanie. My sme sa vlastne spojili aj s pani súdkyňou uh -huh. z Okresného súdu v Prešove, s pani Evou Farkašovou. Ona vám dáva inak za, inak za pravdu. Ona vlastne hovorí to, že jednoducho tie sud, tí sudcovia možno nepristupujú k tomu aj kvôli tomu, lebo nemajú tú skúsenosť. Uh -huh. A jednoducho sa boja, že niečo sa pokazí. A ja poprosím režiu, keby teraz nám mohli teda pustiť tu jej ukážku, čo nám vlastne povedala. Naozaj môžu mať, ja tomu verím a vnímam to aj ja tak, že tie rodičia môžu mať pocit, že ostali v tom samých, že im nikto nepomôže, ani ten súd. Ja som robila niekoľko tých výkonov rozhodnutí, naozaj vyzerajúcich veľmi mega problematicky a, a nakoniec boli úspešne zrealizované. Niektoré úspešne, niektoré neúspešne, lebo naozaj niekedy sa, sa, sa nedá ale e, myslím si, že práve ten výkon rozhodnutia je téma, kde by mali byť sudcovia e, špecializovaní, aby vedeli, akým spôsobom e, majú ten výkon e, rozhodnutia realizovať. Lebo nie je to jednoduché prísť a vytrhnúť dieťa z narúča niekoho a dať ho do narúča niekoho iného. My sme právnici a máme právnické vzdelanie, takže práve na toto je dobrá napríklad tá špecializácia s tým, s sudcov poručenských aby mali nejaké zručnosti. Pani ministerka, tu sa ešte chcem spýtať vlastne, je to stále pred tých sudcov len ako keby možnosť, či využiť, či nie. Ako áno, očakáva sa aj vlastne, kolegyňa vaša hovorila, že očakáva sa, že naozaj vďaka tomu, tej špecializácii sa to bude realizovať, ale predsa len neuvažujete napríklad nad tým, že v prípade nejakých konkrétnych vecí, ktoré sa udejú v tom, v tom procese, že jednoducho automaticky príde k tomu výkonu rozhodnutia alebo niečo podobné, lebo naozaj to môže byť zase odvolanie na odvolanie, hej? No, uh, viete, ono je to tak, že vy si vy musíte zistiť, či sú splnené podmienky na výkon rozhodnutia. Akože to, to sa inak nedá. Takže uh -huh. musíte zistiť, že ak ten, ktorý tvrdí, že uh, to rozhodnutie sa nerešpektuje, či to tak je uh -huh. a ako vlastne uh, máte vykonať to rozhodnutie, lebo tie nástroje sú rôzne. Uh -huh. Takže nie je to o tom, že rovno musíte prísť a zobrať dieťa a odovzdať, ale môže byť možno pokuta uh, uh -huh. začiatok. Možno bude stačiť to, že sa naozaj ten súca s nimi stretne, porozpráva a tí rodičia povedia jasné, akože sme to nepochopili, alebo môže tam byť veľa vecí. Uh -huh. Ja si myslím, že aj prekážok, ktoré, ktoré brania toho, aby to rozhodnutie bolo vykonané. Takže treba systém nastaviť tak, aby to bola škála od mekých po tie najtvrdšie uh -huh. nástroje. Určite súdca, ktorý sa v tom bude cítiť doma, tak rýchlejšie bude vedieť rozpoznať, ktorý z tých nástrojov použiť. A toto je podľa mňa kľúčové aby ten, ktorý rozhoduje o tom výkone, tak vedel o tej rodine najviac. A to sme zabezpečili, lebo je to ten istý, ktorý vo veci mm -hmm. rozhodol. A, to je prvá vec. A druhá vec je, že musí to byť rodiny sudca. Lebo aby sa v tej téme cítil, že vie, čo je dôležité urobiť. A, keď je to sudca, ktorý popri tom robí inú agendu, mm -hmm. tak ako ten cit tam jednoducho nemôže mať. A teraz to nie je, že že ju nikdy nebude mať, ale môže zmeniť samozrejme tú agendu na rodinu a potom sa venovať len jej a v rámci nej získať vlastne preto ten cid zručnosti. Ale kým nenastavíme ten systém tak, aby ten súca bol len rodiny, tak podľa me, toto nám tu bude chýbať. Ksenia, vy to ako vidíte, bude to stačiť? A ja verím, že to pomôže. A možno by som sa nebavila o tom, že automaticky nastaviť ten výkon, keď sa ne, niečo mm. nerespektuje. Ja stále sa vraciem k tým pokutám, k tým sankciám, mm. ktoré v tom zákone sú, že Určite nemôžem spory o deti prirovnať ničomu inému, lebo to je veľmi špecifická oblasť, ale napríklad keď máte že sankcie za, za rýchlosť, tak ako máte niekoľko pokút a potom odoberú až vodičák. U nás, ako keby mm -hmm. toto, keby som mala len zjednodušene prirovnať, tak len vám zoberú ten vodičák, že nie sú tie sankcie. Mm -hmm. Naozaj sa v praxi podľa nás využijú strašne málo a mohli by určitú časť prípadov naozaj tých rodičov upozorniť alebo tak preventívne, aby už naozaj začali rešpektovať. Taká žltá karta. Áno, taká žltá karta. Áno, a tu ako keby bola naozaj že len tá červená. Uh -huh. A medzi tým sa vlastne ako z nejakého dôvodu je ten systém nastavený tak, že to toleruje. Pre tej šel... stresovej situácii vlastne, kto, aby uh -huh. neprišlo Áno, lebo naozaj to, to je, uh -huh. preto dieťa nie je úplne komfortné. A vy ste to už spomínali, ja tomu budem hovoriť kochem, ak môžem. Mm. A, vlastne máte už nejaké prvé výsledky z toho, teda, ako je to účinné a že možno, že toto bude ten spôsob, aby sme sa zbavili, dajme tomu do budúcnosti takých dlhotrvajúcich sporov? No my sme rozbehli projekt tohto multidisciplinárneho prístupu na viacerých súdoch a tam samozrejme sledujeme, jednak sme ich posilnili aj personálne tzv. koordinátorom práve pre tieto rodinné veci a ten cieľ bol, že do mesiaca, kedy príde vec vlastne na súd, tak by sa koordinátor stretol s rodičmi, ktorí sa sporia o dieťa Vysvetlili im ďalší priebeh a to, či využili vlastne všetky nástroje k dohode, lebo je to najlepšia cesta samozrejme ohľadom, oh, ohľadom sporu pri starostlivosti o dieťa, lebo keď sa dohodnú, tak je predpoklad, že sa to bude aj dodržiavať. Takže či bolo naozaj využité všetko a vedú aj k tomu, či k tomu treba ďalšie nejaké poradenstvo. Mm -hmm. Toto si myslím, že je veľmi dôležitá súčasť nastavenia celej rodinnej politiky, ktorá súvisí so sporom o dieťa. Tam máme výsledky. Áno, tam vlastne máme, štatisticky ukazujú, že ten počet potom tých sporov, ktoré vlastne pokračujú ďalej potrebou znaleckých posudkov, tak sa, nám, tak sa nám zužujú. Treba mať samozrejme dlhšie sledované obdobie, ideálne na všetkých súdoch, kde už bude vlastne zavedený takýto prístup. My ho teraz rozšírujeme na ostatné súdy, aj tie sa snažíme personálne posilniť. A ešte keď nám k tomu príde... Uh, súčasne synergia cez nové procesné pravidla, o ktorých som hovorila, a ešte aj špecializácia na okresné a krajské úrovni, tak ja si myslím, že by sa nám to mohlo prejaviť už v budúci rok. Je to aj podľa vás, Ksenia, recept, ako to vyriešiť, aby sme zastavili takéto veľké, dlhotrvajúce spory? Recept to je určite pre nové prípady, len problém je, tie, tie terajšie prípady, to sú tie, ktoré mm -hmm. sa už to... na, naťahujú, vle, vlečú sa niekoľko rokov, lebo tie už sa asi do kochemu nezaradia, keď už prebiehajú v inom systéme a, um... to, by som, to by som nepovedala, lebo teraz akože o čom je kochem, že viesť tých rodičov k dohode. Otázka je, že či v týchto dlhotrvajúcich sporoch uh, sa to dá ešte takto vyriešiť. To je, a áno, ja keď sa rozprávam aj s rodičmi, ktorí vlastne trpia pre tieto dlhé prieťahy, tak áno, um, musím im povedať, že nastavujem pravidlá pre nové veci. Že Tie, akože oni tie nové pravidlá samozrejme pomôžu aj tým mm -hmm. starým veciam. Ale ak došlo k prieťahom v konaní a rodič sa nestretol e, s dieťaťom dlhšie obdobie, pretože súd o tom nerozhodol, a potom po tom dlhom období príde rozhodnutie, ktoré môže byť v prospech nakoniec mm -hmm. rodiča, ktorý v tom styku uh, nebol s tým dieťaťom, respektíve bol v obmedzenejšom, ako sa nakoniec javí, že je vhodné a správne. Tak sa bude musieť aj to, tak stretnúť. Takto. Tak je to veľmi ťažké. Mm -hmm. a je to veľmi ťažké na obnovenie toho dobrého vzťahu medzi rodičom a medzi tým dieťaťom. Takže ja, my musíme samozrejme nastaviť ten systém tak, aby sme skrátili akékoľvek prieťahy pre staré pre nové veci. A toto, to, že to bude špecializácia celoplošne na okresy, na krajské úrovni, tak určite tomu pomôže. Mm -hmm. Aj tie legislatívne pravidla tomu pomôžu. Ale tú bolesť, ktorá súvisí uh, s tým odlúčením od dieťaťa a s preťahmi v konaní, tu, tu ja už neviem zhojiť. Ako to, ako už neviem vrátiť čas späť. Ja, ja som sa zase, uh, pani okresné sudkine, pýtala, ako je to u nich, lebo oni sú jeden z tých súdov, ktorí to uh, využívajú. Tak opäť poprosím režiu o tú ukážku, aby sme si vypočuli aj tie štatistiky ich. My už v podstate robíme tento model štvrtý rok na okresnom súde v Prešove, takže tie skúsenosti máme, zhruba relevantne vieme povedať že z vecí, ktoré idú na kochem, sa na prvom stretnutí podarí uzavrieť 70% na rodičovský dohodu. To je dosť vysoké číslo a v tých ostatných percentách sa tiež nakoniec podarí uzavrieť rodičovskú dohodu, ale ten proces je dlhší. Vnímam ja ako veľký benefit je, že by sa ten konflikt eliminoval na začiatku. Viete, keď už máte spor, ťahajúci sa 4 roky a nevie sa to vtedy na začiatku nejakým spôsobom zastaviť ten konflikt, keď je to už naozaj dlhotrvané a je tam veľké zranenie, tak moja skúsenosť je taká, že už sa tam veľmi ani nedá pomôcť. Viete, môžete mať akékoľvek perfektné rozhodnutie súdu, ale to nikdy nezmení srdce človeka. A to vlastne súvisí s mojimi dvomi otázkami. Prečo to už nie je na všetkých súdoch, keď to takto dobre funguje? A druhá otázka teda naozaj, že čo s tými dlhodobými spormi, že či tam teda vstúpia nejaké nové, možno uvažujete o nejakých ďalších opatreniach. My sme projekt vlastne tohto multidisciplinárneho prístupu zavadzali na súdoch, ktoré o to prejavili záujem, alebo potrebujete mať spolupracujúcich sudcov. A súvisí s tým široká škála aktivít, ktorá s tým bola spojená. Jednak sme aj personálne posunili tie súdy, ako som povedal, tzv. koordinátora na súde, ktorý pomáha vyberať tie prípady, pomáha tým prvým stretnutiam s rodičmi. A ďalej vytvorila sa vlastne príručka aj spolupráci nad záciou zastavme korupciu a na základe, a ktorej postupujú vlastne na súde aj spolupráci so sociálnymi kurátormi, teda s kurátormi z, z Úradu práce sociálnych vecí a rodiny, robia sa vzdelávania naprieč a s ľuďmi zo so súdov, s ľuďmi z so, UPSVARov. My sme zabezpečili ešte aj pozíciu psychológa na krajskom súde, mm -hmm. čo si myslím, že je tiež dôležité. Je to dôležité pre aj konzultácie samotných sudcov, pre vysporiadanie sa s množstvom, by som povedala, súvislostí, ktoré súvisia s tou rodinnou agendou. A, takže je to taký balík opatrení, ktoré sme zavádzali a bolo dôležité na začiatku mať tam sudcov a súdy, ktoré na tom chcú participovať. Mm -hmm. Teraz, keď sa ukázalo, že je to dobré, tak samozrejme, že to rozširujeme na všetky súdy. A odkedy ale... to malo byť na všetkých súdoch? No, na všetkých súdov môžem povedať, že vlastne s, s, tým, s tým plným uplatnením to naozaj bude od 1. januára, mm -hmm. lebo kým tam nemám rodinných sudcov na súdoch, tak je to zložité. Tam mm -hmm. naozaj potrebujete sudcov, ktorý to robiť chce. A Ksenia, vás sa teda spýtam, lebo my sme sa rozprávali o tom, teda, ako vyriešiť tie spory, ktoré už... Toto je vlastne predsa len vec pre tie nové spory. A vy ste spomínali tie sankcie. ešte niečo možno, alebo teda je to dosť na to, aby sa to vyriešilo, tie dlhoťahajúce spory, alebo ako to skončí? Lebo nemám ten pocit, že v zahraničí je to takto častý problém. Áno, áno, tých prípadov je naozaj, môžeme povedať, že stovky na Slovensku, ako Naozaj to nie je v pomere ku všetkým ako rozhodom alebo sporom o deti. Úplne, že početná skupina, viem, že z Kochemu je skúseno, že problematický rozhod rozhoduje zhruba pod, pod 20 mm -hmm. a, a, ale ja mám pocit, že pri tých dlhotrvajúcich prípadoch naozaj zlyhávajú úradníci, ktorí by to mali riešiť. A to aj napríklad na ministerstve práce po spadajú úrady práce, kolizní opatrovníci mm -hmm. alebo pracovníci, ale aj napríklad kontrolné mechanizmy, že je na ministerstve odbor alebo sekcia kontroly, ktorá rieši napríklad prieťahy. Ale často to končí tým len, že požiadajú predsedu daného súdu, aby ich informoval o tom, že či ten prípad napreduje, či sa nepokračuje v prieťahoch, ale už to napríklad nejak aktívne nekontrolujú, že čím ten predseda súdu dáva tú informáciu, že či tam on sám nejako Čiže potom tí ľudia, tý, ten druhý rodič, ktorý to dieťa nevidí, naozaj má pocit, že on robí všetko, ale vlastne jeho práva sú dlhodobo porušované. Čiže sprísnite možno aj takéto niečo, takúto kontrolu, aby naozaj aj z toho ministerstva neodchádzala len, že prosím, pošlite nám, ako sa prípad vyvíja, ale to, aj nekáto. Ja si aktivuvenie... nedovolím teda tvrdiť, že je to takto. A preto som povedala, že ak aj nadácia má nejakú vedomosť o nejakom prípade, kde má byť vyvedená zodpovednosť, tak potrebujem taký prípad mať. Uh -huh. uh, nie ak... je to štandard teda. Hej? No určite nie. Ako sa toto potom vzrie, rieši? Samozrejme, akýkoľvek, vec, ktorá príde, akýkoľvek podne, ktorý príde na ministerstvo a sú súvisí so stiažnosťou, že v danej veci sú prieťahy, tak sa s tým musíme riadne oboznámiť. Aj vec, ktorá môže byť čtôročná, neznamená, že vieme vyvodiť zodpovednosť voči sudcovi. Osobite napríklad tak sa jedná o situáciu, že tie súdcovia sa tam menia. Že vlastne každý z nich, keď sa pozrieme, koľko sa tej veci venoval, aké úkony urobil, tak nevedeli sme, voči mu tú zodpovednosť vyvodiť. Nebodaj, sme zistili, že na začiatku bol problém, ale už proste spätne tiež nevieme niekoľko rokov dozadu vyvodzovať zodpovednosť. Tiež to treba v nejakom čase primeranom. Je to síce v rokoch aj tá lehota, kedy musíme uplatniť ten návrh disciplinárny, ale hovorím tiež, že v nejakom čase proste ju vyvodiť musíme. Takže uh, A... ak aj sú prieťahy, preto že vždy, keď sú prieťahy, aj keď povie ústavný súd, že sú prieťahy, neznamená, že sa dá vyvodiť zodpovednosť voči súdcovi. Že tam môžu byť jednoducho, bohužiaľ, objektívne dôvody, ktoré môžu napríklad súvisieť s tým, že dojde k vý... výmene výpadku súdcu na tom súde, čo teraz tá reorganizácia by nám mala zabrániť. A máte skúsenosť, že keď vám príde vy vyhodnotíte ako oprávnenú, že naozaj to, tie kroky, ktoré podniknete, že reálne sa, zobra, akože reálne sa odrazia v tom, ako sa potom ten prípad vyvíja. Že Veľmi často my... už len to, že si v danej veci vypýtame spis a žiadame o vyjadrenie, tak niekedy nám príde, že už je o veci rozhodnuté aj so spisom. Takže určite to, že sa zaujímame o vec, tak um, každý, koho sa to týka, tak si to vec preverí. My máme štandardný postup vlastne pri uh, podnetoch, uh, ktoré súvisia so stiažnosťami napríklad že dopytujeme sa predsedu súdu aj príslušného sudcu, ak z tých okolností, ktoré vidíme v tej stiažnosti, že sú relevantné, tak chceme od nich vyjadrenie. Mm -hmm. V zásade ten proces by mal byť nastavený tak, aby v prvom rade sa o veci na súde staral predseda. Takže vždy chceme od predsedu, aby mm -hmm. nám povedal, ako sa to má a či v tom vývode nejakú zodpovednosť, ak sú tam prieťahy. A keď vidíme, že sa veci neudejú, ako sa majú, tak ju vyvodzujeme my. A áno, sú situácie, kedy nevieme vyvodiť tú zodpovednosť. Že mm -hmm. napríklad vidíme, že bohužiaľ sa tam presredali sudcovia a nevieme ani voči, voči žiadnemu z nich ju vyvodiť, pretože každý v tom čase, kedy tú vec mal, tak robil kroky v nejakom čase, ktorá sa mu nedajú vytknúť. A aj keď to konanie bohužiaľ nakoniec trvalo, uh, trvalo dlho, tak áno, tam potom to, čo popri tom celom môžeme použiť, je to, že proste sa o to s ten predseda súdu stará a žiada v pravidelných intervaloch informáciu o tom, v akom stave je to konanie. A je to vlastne dohliada nad tými vecami, čo už by som povedal, že je, je, je spôsob uh, prísneho výkonu mm. dohľadu. Hej. A v niektorých veciach potom si pýtame aj my tú informáciu. Mm. To znamená, že tie veci, ktoré sú najvážnejšie, tak uh, aj vyvodíme zodpovednosť, aj hm. žiadame od procedúru súdu, aby to dohliadal, a ešte aj my to dohliadame. Ďakujem za vysvetlenie. A uh, máme tu ešte takú tému, len ja si myslím, že to by sme mohli o tom rozprávať, keď tu bude aj pán minister Krajniak, o tej spolupráci alebo nespolupráci aj s tými úradmi práce, o tej samostatná kapitola teda. Ale mám tu ešte jednu takú otázku poslednú, ktorá sa týka hm. súdnictva. Advokáti. Advokáti, ktorí jednoducho vystupujú v týchto sporoch. Obracajú sa na mňa rodičia, ktorí hovoria, že jeden advokát vystupuje tak, že jednoducho má viac súdnych sporov a tie súdne spory prebiehajú v úplne rovnakom ako, ako keby v, v, dejovej línii. Že sú tam rovnaké napadnutie, rovnaké obvinenia toho druhého rodiča a tak ďalej. neviem, ako máte vy skúsenosť, lebo vy ste mi spomínali, že aj vy zaznamenávate takéto prípady. Uh, áno, máme vlastne okolo niektorých advokátov sa ako keby opakovali rovnaké prípady, ide napríklad tlak na to preťahovať, aby tie prípady trvali strašne dlho. Uh, Existuje napríklad v západnej Európe modely, že sú odmeny pre advokátov limitované, čo napríklad práve odburáva ten mm -hmm. moment, že ten advokát sám nemá záujem nejaký prípad ťahať niekoľko rokov, pretože na konci dňa dostane za ňu rovnakú odmenu, ale vlastne ho to aj motivuje, aby tiež so svojim, svojim klientom ho motivoval k dohode a k rýchlejšiemu vyriešeniu toho prípadu. Viem, že tam sú aj nejaké také obvinenia z násilia, väčšinou používajú sa, ktoré sa nepotvrdia, ale predlžia ako im, nejak ten proces. Áno, áno, lebo vlastne počas kým to preveruje policia, tak vlastne súd na to aj prihliada pri tom, ako nastaviť ten kontakt s mal, mal s rodičmi. Takže áno, niektorí advokáti to využívajú častejšie možno ako iní, ale to už je práve na tom, keď je skúsený súdca. Mm -hmm. A takto samozrejme tú tému možného násilia určite netreba podceňovať, treba áno, to, tomu prikladať veľkú váhu a prešetriť to, pretože ide o maloletých alebo akákoľvek téma násilia si zaslúži preverenie, ale ako skúsený sudca už napríklad odčíta, už pozná aj tých advokátov, lebo keď má mm -hmm. z regiónu, vie, že aké metódy používajú. Takže to určite, tá špecializácia tých sudcov tomu pomôže. Ale ak by som sa ešte mohla vrátiť, prerušovať no, téma, aby sme sa teraz nerozišli ano. a to boli tie, tie, tá kontrola a tak ďalej. Ja len chcem dodať, že my s Ministerstvom spravodlivosti, a ja to ocenujem, že s nami majú ochotu komunikovať a im prípady mm -hmm. posúvame a diskutujeme s nimi veci. A tiež treba uvieť, že vlastne minister môže riešiť priateľov naozaj nemôžu zasahovať do rozhodnutia súdov, lebo sú, súdy sú nezávislé. Tam, už je to potom vlastne možno na tých štruktúrach toho súdneho stavu, uh -huh. na disciplinárnych uh, uh, stíhaniach a tak ďalej, kde sa tiež vlastne veci riešia. Takže uh -huh. veríme, že aj toto sa pohne a že sa to bude zlepšovať. Pani ministerka, k tým advokátom, viete o tom, že to takto vlastne funguje a je to v poriadku? Lebo to ako keby navádzal ten advokát toho klienta na nejaký postup. Ja si myslím, že sa netreba mať možno nejaký prílišný rešpekt tomu, že by sa dávali potom podnety na advokátsku komoru, mm -hmm. ak ktokoľvek dojde k presvedčeniu, že ten advokát nadužíva, aby som povedal, svoju pozí, pozíciu. A aj výkon advokácie musí byť v súlade so, so základnou etikou, mm -hmm. ktorá patrí k advokátskemu povolaniu. Ja som vlastne tiež advokátka, teraz mám samozrejme pozastavený výkon ako ministerka spravodlivosti, ale uh, si myslím, že aj tie nástroje, ktoré sú k dispozícii pre advokáta, tak uh, treba ich využívať tak, aby boli v, v súlade s, s prístupom k spravodlivosti. A nemôže ten advokát zneužívať svoje postavenie voči, uh, voči druhej strane mal by samozrejme aj svojho klienta viesť k tomu, že nakoniec to konanie má skončiť v záujme dieťaťa. To je proste tak, že my sa tu na jednej strane vlastne rozprávame o právach zo strany rodiča, lebo tí dávajú návrhy a určite je to aj v neprospech dieťaťa, že nejaký spor, ktorý sa ho týka, tak dlho trvá. Ale ak advokát niekoho zastupuje v konaní, ktoré súvisia s dieťaťom, tak musí sa na tú vec pozrieť. Že aj keď ho navádza rodič, možno k niektorým praktikám, tak proste tým ústredným cieľom je, aby to bolo vzájome dieťaťa. A toto podľa mňa musí rešpektovať. Takže ja si myslím, že ak sa niekto stretne s tým, že je presvedčený, že vlastne tie praktiky toho advokáta sú v istej miere až nekalé, že to nadužíva, uh -huh. tak si myslím, že treba dať podnet aj komore. Že tam je dôležité, ja si myslím, že aj komora by v tomto mala potom robiť nejaké kroky. A na takým niečím, ako spomínala Ksenia, neuvažujete, že by ste obmedzili ako keby ten uh, rozpočet na, na ten konkrétny proces, že by to možno eliminovalo aj tie nejaké ďalšie aktivity alebo navádzanie toho Ja advokáta. som o tomto, musím sa priznať, ešte nepočula, že by sa zaviedli limity, ktoré súvisia s odmenou advokáta, ktorá je založená vlastne na dohode s klientom. O tom som ešte nepočula. Uh -huh je sastavené, samozrejme nastavené um, odmeňovanie nastavené na základe právnej úpravy a že by to mal byť limit pre advokáta za tú službu neviem, akože môžeme sa o tom porozprávať um, každopádne limity sú stanovené veľmi jasne um, čo sa týka náhrady, ak to platí ak sa to platí na základe prehratého sporu, čo tiež v prípade vlastne týchto sporov, ktoré súvisia s deťmi, tak je to potom otázka, že kto vlastne vyhral, kto vlastne prehral. Takže, to sa týka skôr no. toho rozdelenia BSM potom asi. Tam, no. no. A ďakujem veľmi pekne, ďakujem pekne, že ste tu boli. Ja som veľmi rada, pani ministerka, mm. že ste upozornili na to, že vlastne my sa rozprávame najmä o tom, tom čo sme mm. hovorili na začiatku, záujme toho dieťaťa. A evidentne je v jeho záujme, aby ten kontakt s oboma rodičmi to dieťa malo mm. a je aj v jeho záujme, aby ten proces netrval dlho a tá neistota a to, ako to bude, mm. aby to po, proste bolo nastavené čo najskôr. Ako tá rodina bude vlastne fungovať po tom rozvode. A na, na záver by som vás chcela poprosiť, keby ste možno za seba možno mohli aj taký nejaký odkaz dať, alebo povedať prípadne, že kedy tá citeľná zmena naozaj príde, lebo my sme sa tu veľa rozprávali, stále sú to nejaké veci, ktoré ešte prídu do praxe. Mm -hmm. Možno, že aj povedať nejaký nádejný termín, kedy, kedy teda všetko bude inak. Takže pani ministerka páči sa? Ja si myslím, že v ten budúci rok by sme už mohli cítiť zmeny, pretože budú aj účinné nové legislatívne pravidla, o ktorých som hovorila. A, a že by sme mali mať koncentrovaného súdcu na danú rodinu, ktorý sa tomu bude venovať aj pri výkone rozhodnutia, a to rozhodnutie nie je rešpektované. To sú podľa mňa kľúčové zmeny, ktoré budú platiť. Uh -huh. Určite v budúcom roku. A, a popri tom vlastne máme nastavenú organizáciu súdov tak, že by sme mali mať vlastne naprieč celým Slovenskom súdcov, ktorí sú zameraní len na tú rodinnú agendu, či je to okresný súd alebo odvolací súd. A to je obrovský krok. Takže ja si myslím, že by sme to mali cítiť už v budúci rok. A poprosím aj Kseniu Makarovú. Ja dúfam, že sa to čím skôr implementuje na tie súdy, lebo to je naozaj situácia win-win pre všetkých, pretože rodičia odchádzajú uzrozumení s tým, na čom sa vlastne dohodli. Mení sa na tie súdy, vracajú tým párom, sú tie súdy menej zahltené a majú čas riešiť rýchlejšie tie prípady. A zároveň špecializovaní sudcovia, ako aj napríklad presne psychológovia, pomôžu riešiť tie prípady, ktoré sa nedajú kochemom riešiť. Je akože väčší problém alebo problém niekde inde. Takže to by, bola, to by, bolo dobré riešenie. Ak sa ešte nájde aj riešenie vlastne na tie prípady, ktoré sú už staršie, kde už je tých bolestí viacej, tak by tá situácia bola dokonalá. Tak ja ďakujem vám pekne ešte raz. Dúfam, že sa tu napríklad o rok stretneme a takto v trojici si tie veci vyhodnotíme, že či to naozaj zafungovalo, lebo mám pocit, že ani vy zatiaľ nie ste spokojná s tým stavom, ktorý je, ani vy vlastne evidentne nie ste spokojná, takže možno o, o ten rok to bude všetko inak. Ďakujem vám pekne za návštevu teda. Ďakujem pekne za pozvanie. Aj, A veľmi pekne ďakujem, že ste nás sledovali. Vidíme sa aj na budúce. Zatiaľ pekný deň prajeme. Ostaňte zdraví.